ešte môžu zakončovať Lučenčania. Sapiega. Na strane Svitu 7,8 do skoku na zápas. Celkovo to je aj 6. najvyššie číslo v súťaži. Sapiega. Načil sa. Ale teraz bližšie. Super. Sapiega. Neodhodlal zakončeniu, ešte posúva na Sapiegu. Tento bude skúšať individuálne a zo strednej vzdialenosti. Mark Evans. Dribbling, uvoľnil sa sám Knieževič. Na 21. Evans na Knieževiča, ten rozhadzuje Sherfieldovi. Sapiega, ťažká dvojka a Sapiega snaží sa natlačiť pod kôš, úspešne. Nedovolí leviciam otrhnúť sa na väčší bodový rozdiel, potom by sa to už ťažko doháňalo. Sapiega, neľahká do zápasov iba z lavičky. Tentokrát bez úspešného útoku. Mark Evans, jeho prihrávka do rohu palubovky. Knieževič, jeho fantastický pás. Na tretej štvrtky, v ktorej je to zatiaľ nočná mora Lučenca. Sapiega. Ťažká strela. Knieževič mu postavil clonu, tam mala prísť spätná prihrávka. Sapiega si ale našiel voľnú pale. Evans, Sherfield. Strelecký pokus za 3 body. Mark Evans. Sapiega, strela z... Sapiega to vyskúša. Mal myslím, že nohu na čiare, čiže za 3 body by to nebolo na druhej strane, ale Sapiega. Sapiega! Trestné hody, ktoré Kiga minul. Evans má priestor, aby unikol. Sapiega to... To číslo bude ešte asi o niečo vyššie. Evans, Sapiega, skúsi to za 3, je to z pomerne veľkej diaľky, ale Sapiega... Sa z Walkera na doskoku. Sherfield. Sapiega z rohu palubovky. Evans už má iba 6 sekúnd. Knieževič, no, mal by pomaly ale iste strieľať, veľmi ťažký pokus za 3 body, inak to ani skončiť nemohlo, ale Sapiega je pod kôšom. Samozrejme psychická výhoda určite na domácej strane. Levičania sú zrejme radi vôbec za to, že sa to predĺženie hrá. Knieževič nedokáže skórovať hneď na úvod, Sapiega... Ale stále s novou loptou veľmi nízke percento presných pokusov, no a korunované teraz Evans. Pekne si ukročil, ale presný nebol Sapiega. Knieževič. Jordanov 17. bod na druhej strane je ale Szilágyi, ten však netrafil z rohu na doskoku, ale... O tie trestné hody podaní Yanga naozaj... 1/3. Naozaj výborné číslo pre domácich. Teraz ťažký doskok. Už ťažké zakončenie, do ktorého dostalo Saui, ale výborne. Sapiega vybojoval loptu a kôš s faulom! Strieľa nejako veľmi často spoza perimetra. Teraz ale vypichol loptu. Miller. Dostať súpera pod tlak, čo sa týka celej útočnej akcie. Merov. Neprestá prihrávka Merov a samostatný únik, ktorý... V sezóne. A s tým zápasovým skóre by vyrovnali. Rhodes. Oleg. No ale výborne Sapiega pomohol zo slabej strany. A Sherfield bude teraz úplne... Stáva loptu späť od Krauča. Oleg teraz ale stratil. Janovský chce Vrbicovi vytvoriť priestor. No ale toto vôbec nevyšlo. Sapiega môže ísť na opačnú polovicu ihriska a predpokladá sa, že bude úspešný. Ráka je tiež takým fyzickým, veľmi agresívnym hráčom. Teraz výborne sa podarilo Sapiegovi prekaziť prihrávku. Silje Knieževič, fantastický. Sherfield, Szilágyi, Sapiega. Od Sapiegu stále očakávam, že bude to faul, ktorú sa si dal pri čiere pozor. Tam sa to vždy trošku prísnejšie berie. Sapiega, Knieževič. Následne Vasil Knieževič a Michal Busek. Sapiega, Knieževič v clone už ale rovuje pod koš.
kde si vytvoril priestor. Na ľahkú váhu, ale ešte to nie je playoff. Ešte to nie je úplne tá ostrá konfrontácia, toto je taký... Hráčov, ktorí dnes odohrali menej.